Je vašim snom pripravovať kvalitné púšny lektvary či elixíry? Tak to ste dnes na správnom mieste, pretože sa spoločne pozrieme na hru Potionomix. To znie trocha ako Asterix. Táto hra by mala byť karetná hra, poďme sa spoločne na ňu pozrieť, dáme si novú new game samozrejme. Ja som na to veľmi zvedavý, či nás takáto nejaká hra bude baviť. Nezabudnite mi svoj názor samozrejme vyjadriť do komentárov, či nás takáto hra baví. Moja najdrahšia Silvia... Pozdravujem ťa z Rafty, je tu veľmi prekrásny ostrov a postavím si tu nejaký obchod s potionmi, ktorý splní môj dlhodobý cieľ, môj dlhodobý plán, môj dlhodobý sen. Dúfam, že jedného dňa to budeš schopná vidieť. Som jedna z prvých, ktorá dokázala skročiť nohou na tento ostrov. Odkedy bola nejaká veľká bitka proti nejakej čarodejnici a jej nejaké experimenty boli na tomto území prevádzané. Kto vie, čo ma tu čaká? OK? Lásku tvoje, mame, povedz svojmu otcovi, že mi stále dlží peniaze. Tvoj Ujo Oswald. Moja drahá neter, ďakujem veľmi pekne za to, že si mi poslala tvoj potion. Ale musel sa asi nejakú pokaziť, keď sa prepravoval. Iba, že by si chcela, aby chutil ako starý kebič. Kebič je asi nejaký šalát. Alebo kapusta skôr. Dobre, kapusta. Ale troška ma to potešilo, že chceš pokračovať v šlapajách tvojho starého uja. Po veľmi dlhej dobe a veľa papírovania je konečne môj obchod hotový. Zajtra otvárame dvere. Drž mi palce. Čo sa vlastne môže pokaziť? Tvoj drahý Ujo Oswald. Ty teda, ak čítaš toto, tak som mŕtvý, čo teda nie je moc dobré. Vlastne, keď to čítaš, tak keď sa dostaneme k tomu bodu, tak som zomrel bez toho, aby som mal dedica. A poverujem teba, Silvia, aby si pokračovala v mojom sne, v mojom obchode. Príď do Rafty a všetko, akceptuj tvoje dedictvo. Dokážeš to. OK, čiže Oswald umiera. Tu máme nejakým spôsobom... napísaný list v reči Goaldov zo Stargateu. To je celkom fajnové. OK, akceptuj prvé kondolencie za smrť Oswalda. Čiže zdedila si ten obchod. Čiže musíš tam prísť, aby si získala ten obchod. Dúfajme, že toto, čo si zdedila, nejakým spôsobom zabezpečí, že ti bude lepšie vďaka tomu, keď budeš smútiť za tvojim ujom asi. Keď sa pozrieme na peniaze, ktoré si tvoj ujo požičal, zdá sa, že to bude dosť veľa peňazí. Oh my god, toto je akože ten obchod? No aspoň, že tu nie je veľa mravcov, či čo to je nejaký pavúčikovia. Zdá sa, že toto máme hodne teda zlikvidované. OK, takže sme zdedili celkom dobrý obchod. Kámo, to sa začína ako ten potato shop, či jak sa to volalo s tými, že si tam mal tých zemiačiky. No, toto miesto nevyzerá tak, ako po ktorom som tu užila, ale stále sa tu dá pracovať a môžem dokázať, aby to tu fungovalo. No, musím sa trochu nadýchať a... musím naháňať vtáka, ktorého som videla na streche asi. Čo tri bodky. Prepáčte mi za to, že som tu, že som sem prišla tak nečakane. Nečakala som, že budem musieť akože konať v Oswaldovej vôli. A ja som Helena, ty si Silvia, však, že máme nejaký biznis, ktorý musíme prediskutovať, ale chcem ti popriať moju úprimnú sústrasť za to, že si stratila tvojho uja. Ďakujem, ale nepoznala som ho až tak dobre.
Je to veľmi nešťastná situácia, ale zanechal príliš veľké dlhy. A akože ty si, nie že akože, ale ty si jeho dedička, takže vlastne si zdedil aj jeho dlhy. Naozaj? To som nevedela, že to takto funguje. Ale myslím, že to je v poriadku. Budem prinášať peniaze s tým, že budem pracovať v tomto obchode. Výborne! Chcete zaplatiť rovno teraz sumu 1 milión zlatiek? Čože? No, mohli by sme vymyslieť aj nejaký plán, aby ste to dokázali splácať. OK, ale to je príliš veľa zlata, za to by som si mohla dovoliť až 5 podobných obchodov. Čo vlastne robil ten Oswald, že sa takto zadlžil? No, zdá sa, že sa mu nejako nedarilo to manažovať správne. Mám tu kontrakt a chcem, aby ste sa na ňo pozrela. OK. Ona mi ten kontrakt napálila do hlavy. Čo mám urobiť? Keď budeš dobre platiť, tak vlastne ten obchod bude patriť tebe. OK, čiže musíme si dávať pozor, aby sme neprišli o toto. To znie veľmi zle. Zdá sa, že máš všetko, čo potrebuješ a pomôžem ti začať. Predaj mi tento starý potion. Čiže to... Takže môžem byť tvojim prvým patronom. To vyzerá ako zaujímavé, ten starý potion. Aj to tu všelijako svetielkuje. Jak je to mám predať? Teraz čo to seklo? Či čo to robí tá hra? Nemohlo to seknúť, keď funguje menu. Predaj mi tento starý potion, chcem ho predať. Tu máš. Daj si ho, rýchlo. Myslím, že sa mi nejako podarilo, aby to fungovalo. Takže, milí diváci, toto je kartová hra. Tento Potionomix je vlastne kartová hra. My tu máme nejaké možnosti, ktoré môžeme dať, aby sme predali tu na slečne nejakej čarodejnice tento veľmi schátraný potion. Čo je tu dáme? Napríklad môžeme ju prinútiť, aby nejakým spôsobom mala radšej ten potion. It's a potion. Ale to vlastne vieš. Myslím si, že za to nám nedá viac peňazí. Je možno celkom dobrý. Za to nám tiež asi nedá dosť peňazí. A za toto? Chcela by som, aby si myslela, teda nie. To nám úplne nevyšlo. Sme vystresovaní z toho, okej. Okay. Tu nemám iba samé zlé možnosti, čo mám spraviť? Dám koniec kola teda. A dostali sme sa na 100%, čo sa týka stresu. Úplne sme sa vystresovali. Verila som ti, že to dokážeš, ale zdá sa, že možno ani nie. Vidíme sa neskôr, veľa šťastia. Samozrejme. Nikdy som sa nemala chodiť. Čo budem robiť? Zahrešila? Nie, počkaj, niečo sa deje z hora. Niečo nad nami sa deje, milí diváci. To je nejaká sovička. Môj chrbát. Teda myslím, nechcela som rozprávať. Má poranenú ruku alebo niečo také? Počula som to, ty vieš rozprávať. Samozrejme, že viem rozprávať. Myslím si, že asi si tu nová, pravte. Je to tu... To, čo je zvláštne, je vlastne normálne. A vtáci sú celkom zúvorčiví. A aké sú vlastne zákony, čo sa týka majetku, vravte? Pretože som si istá, že si tu neprávom. Ja tu bývam. Keď sa to teda dá pomenovať ako bývanie, niečo tu papám a skrývam sa v tieňoch. Ty bývaš v tomto obchode? Nevedela som, že môj ujo mal vlastne nejaké zvieratko domáce. Nikdy ma nespomenul? To je veľmi zvláštne. Možno sa hambil. OK. Popravde bol som, alebo vlastne, počkaj, ja neviem, či to je žena alebo mu chlapec. Ten táto proste
Sova. Ale bola som mozgom celej operácie. Moje meno je... Sova. Sova, naozaj? Zdá sa, že Oswald bol nejakým spôsobom prvý nápad, najlepší nápad, chlapík. Mimochodom, rada ťa spoznávam. Nie, to nechce spraviť. Niečo také povedala, ako že asi by chcela opustiť loď. Videla som, čo sa stalo. Ten advokát, tak by ťa prenasledoval až na koniec tohto sveta. Zmeškaj jednu sumu, čo by si zaplatila a... Budeš na tom veľmi zle, keby som to mal tak zhrnúť. Ale nezarobím dostatočne veľa peňazí, iba tým, že budem predávať poušný. Nie s tou tradičným spôsobom. Ale prišla si vo veľmi šťastných časoch. Zdá sa, že tu budeme mať rôzne súťaže v najbližších dňoch a v tých budeme môcť mať... Budeme môcť možno niečo viacej zarobiť. Mám informáciu, aká bude prvá súťaž. Vidíš to tu? Dá sa tam vyhrať asi 10 000, alebo tu je 1 000 000. Keď urobíš nejaké asi veľmi dobré poušny. Musíš proste spraviť veľmi dobré poušny dopredu. A tie sa budú potom posudzovať. Keď vyhráš prvú kompetíciu, automaticky sa kvalifikuješ na ďalšiu, kde môžeš vyhrať ešte väčšie sumy. A pozri sa na tú hlavnú cenu. Keď vyhráš všetkých 5 súťaží, dostaneš až asi 1 000 000. OK. Myslíš si, že by som to zvládla? No, asi možno aj áno. Je to na tebe. Pomôžem. Som predsa mozgom celej operácie, spomínaš si? Viem nejaké jednu alebo dve veci. OK, poďme na to. Na čo čakáme? Poďme na to. Ty a ja, teda Sova. Vyhráme tieto súťaže. Poďme uvariť zo pár poušnou. Poďme zarobiť nejaké peniaze. Poďme urobiť nejaký poušnomix. Oh boy. OK, znie to zaujímavé, milí diváci. Takže sme sa do istej miery vyplietli z nášho... Takže, čo tu máme za úlohu? Increase value for health potions. A new study has highlighted the benefits of daily health potions. Dobre, začíname deň. Vidím, že si tu veľmi pekne poupratovala. Výborne. Teraz začína ozajstná práca. Musíme vyrobiť zo pár poušnov. Poďme rýchlo k nášmu... tomuto? Kaldronovi, čiže nejakému hrncu. A ideme variť. Tvoj ujo tu nechal veľmi dobré ingrediencie. Musíme s nimi začať pracovať. Myslím si, že vieš, ako s ním pracovať. Predsa si chodila do školy. No, viem všetko o všetkých potionoch, čo mám vedieť, ale je tu jeden problém. Nemám licenciu. Čože? Proste nehovor na mne veci. Sú tu samé regulácie. Musím dokázať, že dokážem spraviť normálne veci. A až potom ma nechajú robiť nejaké pokročilé poušny. Vidíš? Mám prvú ako keby pečiatku. Na to, aby som dostala druhú, musím veľmi, veľmi dlho používať kaldron. OK, vlastne dostaneš tie hodiny a začíname hneď teraz. Výborne. Moje prvé profesionálne varenie. Mala by som si prejsť ešte nejaké svoje poznámky z mojej univerzity, aby som bola v bezpečí. Čiže, čo tu máme? OK, čiže tie potiony majú rôzne efekty. Čiže poušnú potrebuje minimálne 2 ingrediencie, aby boli zohriaté v tom kaldrone. Čiže každá obsahuje farebné a takisto nejaké... písmenové označenie.
Či tu máme niečo ako, že z čoho sa to môže skladať? Že napríklad až tieto dve spolu veci? Dobre. Tak ako zahrievaš tie ingrediencie, potom tam sa dostávajú do tých potionov a to je základom mágie. Čiže je to špecifická kombinácia nejakých ingrediencií. Ingrediencia iba nejakým proste jak dušou toho poušňa. Ale nejakým magidým si to vlastne určujú, že vlastne, že to bude. Takisto aj množstva sú dôležité. Keď sa ti to nepodarí dobre vybalancovať, tak potom ten potion stojí menej. Znie to ako veľa, ale je to proste jednoduché. OK, poďme na to. Mali by sme tam začať dávať veci, aby sme spravili potion. Nemôžeme to pokaziť, začíname totiž to s obyčajnými health potionami, teda niečo na život. A to som si recept zapamätala. Čiže health potiony potrebujú kombináciu červených a zelených magii mincov. Čiže tieto dve veci to nejakým spôsobom dosiahneme pomocou nich. Takže si zoberieme napríklad toto. Výborne, a tomu dáme zelenú halus. Minor health potion. No záleží o to asi, kde to dáme. Kde záleží? Neviem, ako to tu môžeme ešte nejako zmeniť. Asi nijak. Čiže nevieme spraviť ani common. Zatiaľ vieme spraviť iba tento minor. Necháme to variť, milí diváci. OK. A teraz čo? Teraz sa nám to varí? Teraz čakáme na uvarenie? Tvoje potiony by mali byť hotové tunak na večer. A takisto mám nejaké staršie v inventári. Poďme ich poukladať na nejaké... No proste na nejaké tam shelfy, chápeš proste. Dáme ich napríklad tunak dopredu. Aranžovať potiony. Makeshift shelf. To je akože nami vyrobená šelfa. Jak to tam ukladáme? No a takto. Za $24, to je celkom dosť veľa peňazí, kámo. To rovno zarobíme 1 miliónik. OK, teraz môžu prísť nejakí zákazníci. Čiže na to, ako tu dáme proste shelf, tak to má ešte aj nejaký vplyv na to, že koľko peňazí dokážeme zarobiť. Neskôr môžeme investovať do lepších. Sa mi zdá ako blbosť, ale dobre, že to vplýva na cenu. Môžeme otvoriť obchod. Otvárame obchod, milí diváci. Dúfam, že to bude lepšie ako včera. Jasné, že bude. Iba si proste nechaj v hlave tie základy a všetko bude v poriadku. Výborne. Čiže keď konverzujeme so zákazníckými, vieme vyjednávať ako keby. O každom potione. Ale musíš použiť všetky stratégie. Čím viacej si ich to zaujme, tým viacej zaplatia. Ale dávaj si pozor na zákazníkovú trpezlivosť. Každý zákazník má už tú feed-down trpezlivosť, kedy bude proste už taký unavený z toho. A potom nekúpi absolútne nič. Ale zákazníci majú tiež svoje vlastné stratégie, ako vyjednávať. Dávaj si pozor, aby ťa príliš nevystresovali. Ó, máme tu prvého zákazníka. Pepi Commoner. Včera som videla draka. Čo má drak spoločné s tým, že ti ideme predávať potiony, mi povedz. Zvýšime interest o 4.
Vybrala si výborné, výborne. Toto prečo nemôžeme použiť? Á, môžeme. Je to jeden z mojich najlepších potionov. To sú dobré klamstva, kámo. A ešte si môžeme dať štít. Poď na mňa. Konec kola, ukáž. Čo povie ona na to? Keď som sa prišiel, myslel som si potiony budú lacné. Čiže ona má patience na úrovni 5. To môžeme použiť, aby sme uzatvorili obchod. Takže čo si myslíš o tom? Ok, zarobili sme $32, myslím, že. Ok, prišiel znova. Príďte znova teda. Dobre, milí diváci, dúfam, že sa vám prvý diel z tejto výbornej hry páčil. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.